Tak ahojte, ja vás vítam pri mojom druhom videu a ideme si spolu robiť domácu, ako sa u nás na Záhorí povie, játrovú pašteku jemnú alebo pečeňovú. Dobre, tak ja už mám nejaké veci nachystané. Dal som si variť vodu na mäso, v ktorom budeme obvárať mäso. Ešte ju trochu osolím. Ja robím asi zhruba 200 konzerv 110 gramových a mám tu 20 litrov vody v hrnci. Takže ste videli, že koľko som dal asi soli, nie veľmi. Ďalej, prvú vec, čo si musíme dať robiť, je, aby sme nečakali na jednotlivé postupy. Tak som si to spísal aj ja do takého postupu, aby som si urýchlil celý ten proces tej výroby pašteky. Tak musíme si dať pražiť cibulu. Tá cibula trvá naozaj veľmi dlho, viac než hodinu, možno aj 2 hodiny. Takže si najprv postavím vodu, ktorá tiež musí byť vriaca, keď do toho pôjde mäso. A cibulu, ktorú musíme úplne do hneda, až by som povedal možno aj do čierna, urobiť. A musí byť potom vychladnutá. Na konci do tej cibule pridáme ešte cesnak. Nikdy som nevážil, koľko bravčovej masti tam dávam. Je to domáca bravčová masť, samozrejme. Kto nemá možnosť, tak si môže kúpiť. Je to na každom. A som sa rozhodol, že to pre vás dnes zvážim, koľko dávam. Ja si začnem krájať cibulu. Takže na túto moju dávku, zhruba tých 200 konzerv, po 110 gramov pašteky, používam 22 takých stredne veľkých cibúl. Netreba to veľmi najemno krájať, tú cibulu. Uvidíte, že naozaj netreba sa s tým babrať. U nás je táto pašteka veľmi obľúbená. Chutí aj známym, aj celej rodine, takže robívame ju pravidelne. Samozrejme to, čo sa nám nepáči, tak jak na cibuli, na mäsi, tak si to tam jednoducho nedáme. Robíme to pre seba, takže čo sa nám nepáči, čo by sme nejedli, vykrojíme, vyhodíme. Aspoň také je moje heslo. Môžeme si niečo nakrájať, aby sme aj videli, ako to krájame. Jednoducho na veľké kusy. Sekneme na 3 krát. Hotovo. Vôbec to nevadí. Cibulu máme. Ako som spomínal na začiatku, žena mi povedala, že mi pomôže s tým. Tak zanesem jej ju. Spravím si tu trochu poriadok. Ak by sme to chceli na váhu pozrieť, môžeme. Potom budeme vedieť odčítať aj, koľko sme tam dali vlastne tej cibule. Lebo ja to mám zatiaľ na kuse a nebola tam nejaká zmena v chuti. Idem pripraviť to mäso, potom pokračujeme. Tak som tu späť. Cibula sa dusí, praží, cesnak opucovaný, mäso mám pripravené, opláchnuté. Môžeme začať krájať. Vode som ubral, keďže vrelo to veľmi veľa. Ale potom, keď tam budeme dávať to mäso, tak tomu zase vybombujeme, lebo ako ho tam budeme dávať, tak voda sa bude zachladzovať. A to nechceme veľmi, preto to tam aj trošku postupne budeme dávať. Treba, keď sa tam to mäso vloží, ale asi tu máme problém, digestor.
Neviem, či sme sa dobre počuli. Teraz už to bude určite lepšie. Takže ideme si nakrájať mäso. Mäso krájame na také veľké kusy, aby nám, vlastne ešte tam sme to nedokončili, keď tam budeme dávať to mäso, je dôležité, aby hneď uvidíte, ako zbledne. To znamená, že sa zatiahne a tá chuť, tá šťava toho mäsa zostáva vo vnútri. No, ideme teda k ukrájaniu. Ja mám nachystanú nádobu, váhu máme vynulovanú a krájeme to na také veľké kusy, aby ste to dokázali na mlynku pomleť, keď sa to uvarí. Keďže ja mám 32 mlynok, tak ja to môžem na väčšie kusy, ale takisto nedávam na úplne nejaké veľké, ktoré by mi to ten mlynok zvládol, aby sa to aj trošku prevarilo. Takže ideme. Bočík mám nachystaný, oplachnutý, stiahnutý z kože, takže potrebujem 6 kg, tak si narobím nejaké pásy. Mal som tu jeden bočík, ktorý mi zostal z klobás. Tie si tiež niekedy ukážeme, ako robím ja. Takže pokrájame aj ten. Bolo by dobré to asi zhruba na nejaké rovnaké kusy krájať. Sa vám nepodarí. Ja to takisto nemeriam. Toto ide pekne. Plecko už nepôjde tak rýchlo. Keďže tam trošku, aj keď opašček, to není treba tak začisťovať, ako ja začisťujem do klobás. A to, čo mi zostane, tak si urobím nejaké výpečky alebo niečo, alebo to pomeliem psovi. Ale určite ja nemám odpad. Takisto ani dnes nebude odpad. Potom po uvarení to mäso takisto necháme vychladnúť, aby sme si nedoničili nože na mlynkoch. Ešte mi niečo zostane. Asi si nachystám do sous-vidu. To si tiež môžeme niekedy ukázať. Dobre. Máme 6 kg. Keďže viem, že niečo v tom mlynku zostane, 6,2 kg z toho sa nestrieľa, ale ostatné už dám bokom bočík. Zostali mi dva pekné kúsky. Aby to tu nebolo na teple, dám si to rovno do chladničky. Váhu znulujeme opäť. A ideme 6 kg plecka. Krájame, aby sme to dali čo najskôr variť. A ono sa nám to tak zhruba súčasne dovarí, ako aj cibula bude. Ešte možno chvíľu počkáme, než vychladneme, ale neznamená, že teraz, keď dáme variť mäso, už máme kľud, než sa to všetko porobí. Čakajú nás ďalšie postupy. Máme tu ešte tú pečeň alebo tie játra. Máme tu slaninu chrbtovú, ktorú takisto musíme pripraviť. Pripravíme si koreniny, navážime. Takže určite nepôjdeme si ľahnúť niekam k telke. Dobre, zatiaľ stačí, si to rozkrájam. Dobre, mohol by som na oveľa väčšie kusy to krájať. Na 32 mlynku to prejde v pohode, ale aby to aj tým procesom varu prešlo trošku a netrvalo to veľmi dlho, keďže nechceme tu byť do rána. 4 kg máme, ešte 2 kg, no tiež niečo zostane a možno si ešte aj dnes niečo vyrobíme. Alebo si spravíme výpečky, aj tak potrebujeme šťavu, chceme robiť bravčové mäso vo vlastnej šťave a do toho ja jednoznačne používam namiesto vody, niekto tam pridáva vodu za lyžicu, tak ja pridávam za lyžicu šťavy z výpeku. Určite môže to chutiť aj s tou vodou, nehovorím, že nie, ale za mňa určite lepšia chuť, keď je tam už nejaká chuť, nielen tá voda. Máme rovných 6 kg.
Takže zostalo nám tu. Toto si spracujeme neskôr. Takže ako sme sa bavili, pridáme tomu. Vidíte, ako hneď zbelalo. To je ten základ. Nedáme ho tam všetko naraz to mäso, lebo by sme veľmi zachladili tú vodu. Takže pridáme tam nejakú časť, uvidíme či polovicu alebo ešte menej. Zakrieme, necháme to zase rozohriať poriadne a pridáme potom zbytok. Keďže ten vývar potom používam znovu, tak ja si ho osobne aj počumujem a znovu to zakriem. Radšej si počkáme, dáme do toho viacej lásky. Dobre, vypneme teraz na chvíľu. Keď sa bude mäso variť a budeme pokračovať v ďalšej práci, tak sa zase ohlásim. Tak keďže voda ešte stále nezovrela, bol som pozrieť cibulu. Tá je zdusená, ale ešte ani zďaleka nechytá farbu. Takže nakrájam si ten cesnak. Ako si ho nakrájate zase? Je to jedno, netreba to... Nelisoval by som ho, stačí ho nakrájať. Či ho nakrájate na jemno alebo hrubšie, je to jedno. Zase sa to vloží k tej cibuli na konci, zhruba pol hodiny pred koncom tej cibule sa tam vloží ten cesnak a sa to rozvonia, trošku sa popraží a pôjde to cez mlynčok a ponorný mixer, takže není dôležité nejaká veľkosť, takže je to úplne jedno. Ako si ho pokrájate, tak ho budete mať. O tých množstvách sa nebudeme teda baviť, je koľko. Ja vám to dám po to video. Nakrájame cesnak, pridáme zvyšok mäsa a varíme ho takú hodinu. Ja začnem stopovať hodinu až od posledného, ktoré tam pridám, lebo vlastne keď sme ho tam dali, to mäso, tak sa ten proces toho varenia zastavil, keďže sme tú vodu ochladili na toľko, že tam nebola teplota varu. No, vývar som už asi dvakrát očumoval medzičasom. Umyl som si znovu gastronádobu. Ideme konečne na tú chrbtovú slaninu a na tú pečenku, na tie játra. Postup je taký, že úplne na sám koniec robím tie játra, tú pečeň, lebo potom je tá doska úplne špinavá, takto ju sa ľahko očistí rýchlo a po tej krvistej pečenie tam to chce naozaj viacej času na umývanie, tak to nechávam na úplný koniec, keď už dosku vlastne ani nebudem potrebovať. Dobre, trošku si prejdeme nôž. Dobre, a ideme na tú slaninu. Slaniny budem potrebovať 4,5 kg, myslím. 2,25, takže 4,5. Dobre, 4,5 kg. To tá sa už nevarí, tá sa iba melie. Vždy sa snažím kupovať tých surovín viacej, aby sa mi nestalo, že keď niečo tam bude, čo sa môjmu oku nepáči, aby som potom mal málo suroviny. 4,55, takže to máme krásnych 4,5 kg. Takisto 4,5 kg ako tej slaniny. Ale čo sme zabudli, no vidíte, to je tá špina, čo sme zabudli vypnúť digestor. Takže dúfam, že sme sa počuli, aj keď som zabudol na ten digestor, tak toto dopadne. Takisto znovu načistíme, nakrájame.
Tak kúsok nám zostane. A zajtra máme presných 4,5 kg strih a pokračujeme zase, keď sa bude niečo diať. Ideme k teda prvej fázi mletia. Pomelieme si na trojku. Používam tento 32 mlynček od Maximy. Máme tam trojku šajbu. Šajba, to je vlastne tento rezací nôž, toto je šestka, máme trojku, to je najmenšiu, čo máme. Pomelieme teraz tieto surové časti, bravčovú pečeň, chrbtovú slaninu, naložím si tu. Dobre, máme to všetko, necháme to trochu vymlieť. Ešte máme nejakých 12 minút, pôjdeme vyťahnuť mäso. Tak rozhodol som sa, že to ešte pomixujem. Toto je ten môj kamoš. Keď si porovnáte s rukou, tiež od Maximy ako mlynček. Takže ešte toto pomelíme na kašu a pôjdem to mäso vyťahovať. No a sme tu pri vážení korenín. Mäso už na venku chladne, už skoro bude, takisto cibula, trvalo je to trošku viacej tej masti tam bolo, ale to si potom povieme. Tam napíšem tam presne, uberiem tam a napíšem presne po ten recept. Takže všetko máme vlastne pripravené, toto máme pomleté. Je to tak na 95%, ale to nevadí, to ešte spolu so všetkým, keď sa pomelie, keď už to bude rečie, sa to ešte lepšie bude mlieť, takže bude to úplne na kašu. A ideme si teda navážiť tie koreniny, aby sme mohli ísť už, lebo už v podstate nás delí len naváženie korenín a môžeme ísť pomleť už to uvarené mäso a môžeme to ísť dávať dokopy. A teraz tam máme ešte muškátový orech. A ten som si, nebolo to na prvýkrát, ale na viacerokrát a zle sa to váži, lebo ide tam toho málo. 1,2 gramu. No, podľa toho, akú máte váhu. No, už sme to prehnali. Dobre. A ďalej tam už používame majoránku a nové korenie. Majoránku a nové korenie dávam až keď mám všetko celé dielo urobené, pomiešané, tak na záver to poprášim majoránkou aj novým korením. Nové korenie mám celé, takže to si rozdrvím a potom na záver poprášim majoránkou aj týmto novým korením. A to už naozaj tak od oka. Pripravené. To si dáme na stranu. Všetko ostatné si môžeme uložiť. Tieto koreniny ja to vždy zamiešam. Mäso máme vychladnuté. Cibulu máme ešte vonku. Kým budeme mlieť mäso, nech ešte chladne. Takže ideme si to pomleť. Samozrejme, že si trochu necháme, aby sme tú cibulu s tým vytlačili z mlynka. Ak sa vám toto video páčilo a nejako vám pomohlo pri výrobe pašteky doma, tak dajte mi like a hoďte tam odber. Vo videách budem pokračovať, tak možno vám poradím a pomôžem s niečím ďalším. Dobre, zastavím. A idem pre tú cibulu. Skúste pozrieť tú farbu. Aspoň takúto.
tá cibula zmení úplne chuť. Nie je to klasická cibula, zosladne to zhruba pol hodiny pred koncom tam pridať ten cesnak. Vidíte, že tam vidíte kusy, ale to nevadí, sa to zomelie, pomixuje. No, cibula nám vychladla, ideme si to už domleť. Samozrejme, že to tam dávame všetko aj s tou masťou. No, vytreme to trochu s tým mäsom. A dobalieme. Takže máme to pomleté. Dám si to na stôl, dáme koreniny a pôjdeme mixovať. Všetko máme pomixované. Teda vlastne pomleté, pomixované ešte nie. Pridáme koreniny. Ešte si tu necháme chvíľu to nové korenie majoránku. A vlastne budeme pridávať vývar. Vývar budeme pridávať postupne. Keďže vývar si chcem nechať, pozbieram z vrchu tu na dopošteky, to nevadí. Neviem koľko, to je individuálne. Musíme pridávať, postupne mixovať. Dáme na začiatok asi 2 tieto misky. Teraz sa to už bude aj o niečo lepšie mixovať. Na začiatku to trošku treba si dať pozor. Možno bude prskať, než sa to dostane hlbšie. Pripojíme mixer. Budeme už mixovať takto hore trošku. Vidím, že to určite bude ešte málo, ale nevadí. Skúsime. Dobre, to vidíme, že môžeme tam pridať ešte rovno jednu určite. Už potom opatrnejšie. Keď sa to už napije, tak potom už to redne rýchlo. Radšej si viacejkrát pridáme, ako by sme to mali na záver po celom dni. Veď neviem, kedy sme sa vtedy bavili, koľkej hodín. Teraz máme za 5-3/4 na 4. A to ešte zďaleka nie sme na konci. Keďže naplniť takéto množstvo do konzerv niečo potrvá. Dobre, pustíme si zase. Ešte si nalejeme jednu misku, ale tu možno už celú nebudeme potrebovať. No, nám to zostalo. Tá chrbtová slanina na spodu s tou bravčovou pečeňou zostalo také nalepené. No, musíme to pohnúť, musíme to, aby sa to premiešalo spolu s tým mäsom, s tým vývarom. Takže je to o niečo horšie. Samozrejme, že keď nerobíte také množstvo, nie je to také komplikované. Dobre. Teraz si myslím, že už je ten čas, kedy by sme dali majoránku a nové korenie. Stačí a nebudem to teraz natáčať ďalej. Dám pauzu a ukážeme si to, keď už bude tá finálna konzistencia, keď to bude pomixované. Takže chcel som vám ukázať tú konzistenciu. Vidíte, že je to rozmixované, je to dobré, takto je to úplne super. Konzistencia zhruba takto, aby bola. Aby keď to vyťahnete z tej chladničky, aby sa to dalo hneď natierať.
ono to bolo trošku rečie. Čím dlhšie to necháte, že to bude stáť, chladnúť, tak to trošku zhusne, ale zhruba takáto, ak budete mať ešte o niečo rečiu, vôbec nič sa nestane, ale určite si nenechávajte hustejšiu konzistenciu. Minimálne takúto, alebo o chlp rečiu, ale mne sa to takto páči, tak idem plniť. Ja si dávam tú pašteku na váhu, mám pašteku konzervu, mám odskúšané, že keď tam dám 110 gramov, tak mi pašteka ani nestrelí, ani nič podobného, plus minus 2 gramy. Tak sa to snažím aj plniť. Viacej radšej nedávam, lebo v minulosti mi to pri pár konzervách, kde som vedel, že na začiatku, keď som to robil, keď som prestrelil, že som tam dal aj 120 a 115, tak mi to tie konzervy vydulo. A to určite nechceme. Tak ako keď určite aj do pohárov plníte, tiež sa nedáva po úplný okraj, takže ani na tých konzervách. Tak už sme skoro pri poslednej fázi a zároveň asi pri tej najhoršej, plnenie. To ešte není úplne všetko toto, cca ich bude 200, okolo 190 až 200 ich býva. Takže najhoršie je toto plnenie. Ja to robím teda takto cez túto plničku. Robíval som to ručne, ale je to ešte horšie ako cez tú plničku. Takže ukážeme si 1, 2, 3 konzervy a potom už si ukážeme zase ďalšie, keď budeme zatvárať konzervy a keď pôjdeme sterilizovať. Dobre, takže odvážime si, vynulujeme si, máme vynulovanú a takto komplikovane. No, než to dostane človek do ruky, prvá sa nevydarí nikdy. Alebo teda do ruky, do nohy. Kedy vypnúť, lebo to má ešte ten dobeh. To sa nám podarilo lepšie. Ale aj tak má veľmi veľa. Takže mám tu nachystané už, do ktorých odoberiem. Zase tam pridáme. Tak ako som hovoril, tých 110 je za mňa odskúšaných najlepšie. Dobre. Tu my ich takto oklepávame, aby to sadlo, aby sa nezašpinil vrchnák, lebo musia byť aj tie okraje musia byť úplne čisté, aby to potom chytilo pri tej sterilizácii. Takže spravíme si ešte jednu a ja pôjdem plniť. Dobre, tak ja už tady končím pomaly prvú várku so zatváraním. Ukážeme si zo pár a dáme to už rovno sterilizovať. Ja to robím takto, že to po každej konzerve vypínam. Profíci to robia počas chodu. Ja nie som profík. To by malo byť do prvej várky všetko. Používam na to takúto várnicu. Je to od Klarsteinu, ale v podstate to je na varenie piva. Ale je to super. Slúži to. Nastaví si človek teplotu, ako potrebuje a mu pekne drží. Takže si to môžeme ukázať. Dobre, takže nalejeme tam. Ja používam destilovanú vodu. Ak dáte normálnu vodu, tak sa vám stane to, že po tej sterilizácii tie konzervy zostanú od vodného kameňa. Aspoň teda u nás je tu veľmi tvrdá voda, takže ja používam destilovanú vodu a po tej sú konzervy pekné, čisté. Samozrejme, ak sa náhodou stane, že nejaká konzerva, alebo keď budete poháre robiť, že vám povolí a uvidíte to na tej vode, že je masná, treba ju dať preč, lebo vám bude
špiniť všetky konzervy, všetky vám zamastiť. Mám to plné, mám vodu po maximum. Zatvorím. Zapneme na plný výkon 3000 W a nastavíme. Ja to robím na 98 stupňov 2,5 hodiny. Takže nastavíme 98 stupňov 2,5 hodiny. Žiadny časovač hneď. Ak to dosahne 98 stupňov, automaticky sa začne odpočítavať 2,5 hodiny a samé sa to vypne. Potom treba vlastne to všetko vybrať, vypustiť vodu, vybrať konzervy a zachladiť ich. A máme tu druhý deň. Pašteka vychladnutá, vyťahnutá z chladničky a ideme sa na to pozrieť. Vonia krásne. Ako som hovoril, rovno z chladničky a dá sa krásne rozotierať. Keby bola ešte kľudne rečia, ako som spomínal, že ešte rečiu trošku môžete spraviť kľudne, ale ide krásne rovno z chladničky. Rozotierať. Tak ochutnáme. Teda ja, vy nie. Ak sa vám toto video páčilo a nejako vám pomohlo pri výrobe pašteky doma, tak dajte mi like a hoďte tam odber. Vo videách budem pokračovať, tak možno vám poradím a pomôžem s niečím ďalším. Za mňa výborná ako vždy, nič jej nechýba. Tak budem sa tešiť, ak vyskúšate tento môj recept, postup a napíšete mi dole, že či aj vám sa tak páči, alebo máte nejaké iné vylepšenia a môžete mi tam kľudne do komentárov napísať, aké.